Ak hľadáte objekt vhodný na vaše podnikanie alebo developerské aktivity, ste na správnom mieste. Spoločnosť HSG Group je vlastníkom nehnuteľnosti v širšom centre Žiaru nad Hronom. Celková rozloha pozemku je 1669 m2, z čoho zastávaná plocha budovy je 517 m2. Objekt má dva vchody, čiže je možné ho rozdeliť na dve samostatné časti s vlastným parkoviskom. Prešiel kompletnou rekonštrukciou a naposledy bol využívaný ako predajňa potravín. Výhodou nehnuteľnosti je jej poloha. Nachádza sa vo vzdialenosti 500 metrov od úplného centra mesta a vedie k nej asfaltová cesta, ktorá je napojená priamo na hlavný cestný ťah Žiar nad Hronom Trenčín. Disponuje vlastnou elektrickou prípojkou, vodovodnou prípojkou, pripojený je na verejnú kanalizáciu a verejný zdroj tepla. Interiér objektu ponúka úctyhodných 360 m2, vhodných ako kancelárske, obchodné alebo skladové priestory. Súčasťou budovy sú aj zrekonštruované sociálne zariadenia, miestnosť so sprchovým kútom a elektrickým bojlerom. Celý areál je vhodný aj na developerské aktivity. Bola naň vypracovaná architektonická štúdia 5-podlažného bytového domu s 20 bytovými jednotkami, ku ktorým prislúcha 24 parkovacích miest. V prípade realizácie tohto zámeru je opäť veľkou výhodou poloha objektu. V jeho blízkom okolí sa totiž nachádza materská a základná škola, obchodný dom a hlavná autobusová stanica. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, prípadne máte záujem o obliadku, kontaktujte priamo spoločnosť HSG Group SRO a realizujte svoje podnikateľské plány.